bracho, poznám ten pocit, keď stojím pri majku, v hlave mám čosi, čo chcem dať von, aby počuli všetci. Názory moje, len podstatné veci, kvalitné beaty a dobrý zvuk. Toto všetko som dostal do rúk, bola to náhoda, dneska už plán. Dostal som šancu využiť, čo mám, využiť talent, posunúť to ďalej a nestať na mieste a ruky mať prázdne. Keď stojím pri majku, to nič dobre nevešti a nepičuj do toho, keď o tom nevieš nič. Idem si robiť a vždy podľa seba, na to, čo chcú odo mňa, môžem ja jebať. Pre mňa je podstatná len moja dcera, žena a rap, okrem toho nič nemá. Aj tak mám pocit, že mám toho veľa, veľa ľudí, to čo mám, ja to zahodí len tak. To fajnový pocit mať milujúcu rodinu, fajnový pocit pri majku v štúdiu. Pochod, že žijem pre tieto dve veci, štúdio, rodina, nič viacej neriešim. Vážim si to, čo mám, že môžem rapovať a do smrti budem za tú šancu ďakovať. Nechcem to stratiť, nechcem to zahodiť, aj keď viem, že je to len dielo náhody. Rap to je niečo, s čím som sa narodil, je to tu od detstva, bude do staroby. Ako nečakaná cesta, ktorá padla mi do života, ako na pravďaka, ktorú z písiska sa vymotám. Zásoba rimo moja nikdy není minúta, vzácna pre mňa je každá jedna minúta. Nikto z nás nevie, aká očaká cesta, som začal jak decko a pozri sa dneska. Stále sa zlepšujem tak, jak čas plyne, stále len rap, som úplne inde, úplne inde, úplne inde, úplne inde, som úplne inde. Pár rokov dozadu som mohol len snívať a pozri sa dneska, všetko je inak. Všetko je inak. Všetko je inak. Všetko je inak.